No ukáž papaj, pekne. Ako vieš papať? Ukáž, jak vieš papať, Majko. Ukáž, ako vieš papať. Ham, ham, no, správ. Tak, no, tak. Jej. Ňam, ňam, no. Kde je tam? Čo je to tam? Ešte je tam haluštička. No, ňam, ňam. Ešte sú tam haluštičky, no. Ty si krásny, no. Celý si zelený, celý. Vacej zelený už ani byť nemôžeš.